pacientka chtěla robit do vody, ale zkomplikovalo se to. Dítě se otočilo koncem pambovým, utekla podoba voda a nakonec se spustil pôrod. Další, co nevie, čo s peniazmi. Já by som tieto luxusné kliniky a bazéniky zakázal. Doktor Mach, toto je pan Eduard Liška, manžel pacientky. Dobré, já vám zatiaľ nemám nič povedať, musím ju najprv odrodiť. Ano, ale pán Liška by bol rád pri pôrode svojej prvej céry a verím, že to nebude žiaden problém. V žiadnom prípade. Ale na klinike mi to dovolili. Aj som si za to priplatil. No, tak možno na vašej klinike, áno, tu je riadna nemocnica, my ideme robiť naozajstnú operáciu. Pán profesor Hrdlička, ja dúfam, že vám pán minister za sklom nijako nebude prekážať. Je mi jedno, či je to minister alebo kráľovna. Mne osobne to nevadí, pokiaľ tu necháte tých pánov, ale prosím, poďme. Pacientka nás potrebuje. Ideme. Ano. Vy ma tu počkajte. Áno, poďte, tadiaľto, prosím vás, poďte sa prezvieť. Nech sa páči. Nech sa páči, pán minister.